děláte, šatci? Vítejte zpět v vlogu. Ano. Mamine vlasy? Kvůli... jednému videu, které vidí neskôr. Velmi neskôr. A nenatočila jsem proces toho, lebo jsem nevěděla, či se mi to podarí. Oblednúť tu čiernu, tu hnedu a to všetko, čo bylo pod tým. Ale vyšlo to. Plánovala som veci na tento rok a potom som ochorela, tak som nenatáčala absolútne nič. Ďalej, keď som vyzdravila, tak som si išla farbiť vlasy. To som tiež nenatočila, lebo som nevedela, či sa to podarí. Podarilo sa na druhý krát. Potom prišiel február, tam som pokračovala v plánovaní tohto roku, čo mám spraviť, čo musí ísť na YouTube, jada. A robila som si taký ten vision board, že čo chcem, aby sa stalo, alebo aspoň jakým smerom veci pôjdu. A potom som vo februári bola zase chorá. Mám trošku natočené, veľa toho chýba, ale nový rok, nové ja. Thank you.
Nový rok, nové já. Možno uvidíme, čo sa stane, uvidíme, čo po tomto vlogu vyjde a uvidíme, ako to ďalej pôjde.